Čo je taká diskočiš, že tam dýkajú svetla? Zelené, modré. Tie som na to pozeral. Tam je plášť pod okom. A to ešte tam viac zrádať, ne? Takže, uveče sa obla. Tak rovnaj pozrieť na Alpary, jaké je to nevolené. Dobre, hýbajme hrať hru. Kto prvý nájde O2? Mám O2. Kto prvý nájde Asset? Asset? Tá Asset je tam. No áno. Kde? Tam nevidno. Kto prvý nájde? Kto prvý nájde Zuno? Teraz bez srandy, Zuno. Neviem, akože s mojimi očami, ja si to neviem prečítať. Ja to tie reklamy tam, čo sú za Alparkom, neviem prečítať. Lenovo viem, že... Aha, však za Lenovo mi zvonil. Lenovo viem, vyplo. Tak... Kokocky trošku bolo rozmazané. Dobre, teraz mi páci, kde je Penta? Tam bylo. Tam, ne? Píte sa. Nie tu piči, nie tu, kde je Penta. Čo ja tu viem, Penta rovno? Čo tam, čo nepíte? Kde je Penta? Kurovno, kde je Penta? Tam nejaký Jacker, víš tam? Jak je večerka tá? Tam je Penta, tu veľa. A restaurant hotel? Ja, to Zuna 2. 2 napravo. Restaurant hotel. To prvý nájde Tatra banky. Tam je Jaro vľavo. Restaurant hotel máte? Koho? Čo tam je? Čo tam je? Čo tam je? Čo tam je? Čo tam je?